Čaute, čaute. Tak už sme asi v takej štvrtine. To bola cesta dole. A pozrite sa na toto. Cesta hore. Občas sú tu také schodiky z tých kamienkov. Toto je môj sprievodca Halugam Falls. A teraz okolo mňa prešli dvaja Číňania. Keď som sa ich pýtal, že či sú z Korei, povedali, že áno, ale ten ich sprievodca mi povedal, že sú z Číny. Tak pravdepodobne mi asi nerozumeli, alebo nevedia, odkiaľ sú. Tak, takéto tu je okolie. Tichučko, ešte počujete trošku ten vodopád. Paalam inad.